Dobrý večer zo Zvolena všetkým hokejovým fanúšikom a takisto aj divákom TV Tipsport. Dnes do Zvolena pricestovali hráči MAC Ujbuda a čaká nás určite zaujímavé stretnutie, pretože oba týmy majú bilanciu posledných 6 zápasov úplne rovnakú. Z posledných 6 stretnutí dokázali Zvolenčania, ale takisto aj Medvede z Ujbúdy zvíťaziť 3-krát a v 3 zápasoch svojim súperom podľahli. Náš dnešný súper prichádza po sérii 6 domácich stretnutí a treba povedať, že dokážu potrápiť ktoréhokoľvek súpera ligovej tabulky. Dokázali zvíťaziť nad Košicami 4-3, v ďalšom zápase s Miškovcom takisto zvíťazili výsledkom 3-2 a zvíťazili aj v poslednom stretnutí s Liptovským Mikulášom, v ktorom sa tešili z víťazstva 4-2. Zvolenčania si v poslednom kole odýchli, posledný zápas odohrali na domácom ľade s Košicami, nad ktorými dokázali v zaujímavom dueli zvíťaziť 3-2, no a dnes budú určite chcieť v tejto víťaznej vlne pokračovať. Ako sa pozeráme na ligovú tabuľku, Zvolen je aktuálne na 6. priečke, nazbieral doteraz 65 ligových bodov a dnešnému súperovi MAC Ujbuda patrí zatiaľ predposledná priečka so 41 ligovými bodmi. Ujbuda určite chce dnes bodovať, pretože v posledných kolách sa darilo súperom, ktorí sa nachádzajú aktuálne na 10. a 11. mieste. Detva zvíťazila nad Košicami výsledkom 4-2 a takisto uspel aj Mikron Nové Zámky, ktorý doma rozstrieľal súpera z Miškovca výsledkom 10-2 a to zapríčinilo, že sa Ujbuda prepadla na 12. miesto ligovej tabulky. Pozrime sa na zostavy, ktoré pripravili tréneri oboch celkov na dnešné stretnutie. Tréneri Ujbúdy Gergej Majoroš a Viktor Tokaj posielajú do brány ako jednotku Tomáša Halása. Na striedanie je pripravený Andreas Bernard. Pozrime si obranné formácie. Prvá Tamáš Požgaj, Patrick McNeely, Chris Carlisle, Blake Orbán, John Borgarát, Scott McAuley a posledný obranca Nándor Fejéš. Útočné formácie. Prvá Brent Orbán, Chris Lenkov, Chris Bodo, Tomáš Klempa, Charles Streč, Ištván Šofroň, Bruno Kreis, Josh Pitt, Ištván Terboč a zostavu uzatvárajú Ištván Šicič, Barnabáš Majoroš a Ákoš Szigety. Domáci tréneri Andrej Podkonický a Don Nachbaur posielajú po úspechu z posledného domáceho stretnutia do brány opäť ako jednotku Juraja Holého. Na striedanie je pripravený Tomáš Tomek. Obranné formácie Ben Betker, Logan Stephenson, Willy Korin, Slavomír Tomko, Jakub Meliško, Ivan Švarný a Jakub Kolenič a Patrik Majer. Útočné formácie Marko Alama, Brock Trouter, Mike Parks, Ellen McPherson, Juraj Mikuš, Rastislav Špirko, Gerrit Thompson, Bruno Mráz, Miloš Kelemen a posledná Patrik Marcinek, Jozef Tybenský a Andreas Strauch. Ako máte možnosť vidieť, tak Zvolenčania dnes ťahajú žolíka spomedzi svojich kariet, pretože sa výrazne posilili o útočníka Juraja Mikuša. Predstavme si ešte rozhodcov, ktorí povedú dnešné stretnutie. Ako hlavný sa predstavia Jozef Tvrdoň a Daniel Konc. Na čiarach asistujú Peter Jedlička a Tomáš Gegaň. Vráťme sa ale teda ešte Jurajovi Mikušovi, ktorý dnes nastúpi s číslom 78 na svojom drese. Je to mimoriadne skúsený hokejista, je to vicemajster sveta, ktorý posledné sezóny pôsobil v českej extralige a prichádza do Zvolena po pôsobení v HC Verva Litvínov. Má však veľmi bohatú hokejovú kariéru za sebou. Odohral 56 zápasov v AHL, 111 v českej extralige a má na konte 216 zápasov v základnej časti KHL, ku ktorým pridal ešte 8 v play-off. Skúsil si takisto vo svojej kariére aj Fínsku najvyššiu súťaž, takže mimoriadne skúsená posila dnes prichádza a poprvýkrát vo zvolenskom drese do zápasu s MAC Ujbuda. MAC ako jeden z maďarských zástupcov v Tipsport lige majú v zostave takisto dvoch hráčov slovenskej národnosti. Jedným z nich je brankár Tomáš Halás a v zostave nájdeme s číslom 8 aj skúseného Tomáša Klempu.
Tomáš Klempa vo svojej kariére vybojoval aj majstrovský titul s rumunskou Koronou Brašov. No a Tomáš Halas má na svojom hráčskom konte dva majstrovské tituly, ktoré získal počas svojho pôsobenia v týme HC Košice. Takisto mimoriadne skúsený brankár, ktorý sa dnes ako jednotka postaví aj do brány MAC. Na Zvolenskom zimnom štadióne nasledujú štátne hymny Maďarskej aj Slovenskej republiky. Máme za sebou štátne hymny oboch krajín a už sa môžeme teraz naplno sústrediť na ďalšie kolo Tip Sport Ligy aj na Zvolenskom zimnom štadióne. O chvíľu bude všetko pripravené na úvodné hádzovanie a my si počkáme, ktoré formácie tréneri od úvodu postavia. Na strane Zvolena je to, dá sa, prvá útočná formácia. Laceu Búda posiela na lad tretiu. Najproduktívnejším hráčom v doterajšom priebehu Tip Sport Ligy na strane Zvolena je Alan McPherson, ktorý nazbieral doteraz 40 kanadských bodov. Na strane MAC je to Chris Lenkov s 37 bodmi a Chris Lenkov je zároveň aj najlepším strelcom Ujbúdy. Najlepším zvolenským strelcom je zatiaľ stále Rastislav Špírko. Ten v tejto sezóne strelil už 15 gólov. Videli sme prvý nebezpečný útok, ale brankár Halas bol na svojom mieste. Môžeme očakávať určite mimoriadne vysokú aktivitu domácich, pretože z pohľadu postavenia v tabulke určite fanúšikovia, ale aj vedenie Zvolenského klubu považujú víťazstvo v tomto dueli za povinné. Na opačnej strane korčuje tam Lonkov.
nedostala sa k nemu prihrávka z hokejky Rensa Orbána a budeme svedkami prvej presilovej hry. Daniel Konc posiela na trestnú lavicu Logana Stephensna. Za nedovolené bránenie si tak super z Maďarska zahrá prvú presilovú hru po 59 sekundách, ktoré nám uplynuli z úvodnej tretiny. Logan Stephenson teraz dal teda obrovskú príležitosť superovi na strelenie otváracieho gólu. Hadzovaní úspešný Longov. McLean nahadzuje do brankoviska, je tam prvý gól. Ako som spomínal, využíva MAC hneď prvú presilovú hru v zápase a ak sa nemýlim, tak Blake Orbán je úspešným strelcom, ktorý otvára skóre dnešného stretnutia. Teraz sa na to pozrime. Toto opakované zábere Chris Lonkov. Chris Lonkov, najlepší strelec a najproduktívnejší hráč MAC, je strelcom úvodného gólu, ktorý sa takto nepokrytý dostal k zakončeniu pri ľavej žrdi Juraja Holého. A tento ostrostrelec MAC potvrdzuje svoju kvalitu hneď v úvode tohto stretnutia. Tak teraz určite domáci tréneri nepochvália Logana Stephensna, pretože ten umožnil superovi sa takto dostať do vedenia. Ale samozrejme, Chris Lonkov je hráč, ktorý má svoju kvalitu a patrí k veľkým oporám MAC v tejto sezóne. Sledujeme jeho ďalší pokus o zakončenie. Veľmi dobre teraz vykorčuloval z brány Juraj Holý. Môžeme očakávať veľmi časté výlety tohto kvalitného hráča v drese MAC s číslom 71. To bola strela z veľkej vzdialenosti, ktorá však nemohla Tomáša Halasa prekvapiť. Bruno Mráz tam nemal nikoho zo svojich spoluhráčov, ktorému by adresoval prihrávku a rozhodol sa preto o strelu, kde si z hranice kruhov. A navazovaný úspešný Juraj Mikuš. Juraj Mikuš sa snažil aj doraziť dielovku Ivana Švarného, ktorú Halas len vyrazil pred seba, ale opäť proti útoku MAC. Len nakrátko sa hostia dokázali udržať v útočnom pásme. McPherson v súboji pri mantinelli, ale opäť je už puk na hokejkách supera. Chris Carlisle teraz takto poslal puk do útočného pásma. Na prihrávku pred bránou už číha Ištván Terboč. McPherson súboj s Feješom. McPherson úspešnejší. Tybenský dostáva zakončenie a strieľa gól. Vyrovnávajúci gól. Rýchla odpoveď Jozefa Tybenského. A vo zvolne vyrovnané. 1-1. Jozef Tybenský sa nádherne dokázal zbaviť braniaceho hráča na off-cycle ziska. A takisto Jozef Tybenský potvrduje povesť strelca. Teraz to je možnosť vidieť takto. Dostal ideálnu prihrávku od Elena McPhersona. Dokázal sa zbaviť braniaceho protihráča. A nádherne si vychutnal Halasa v bráne MAC. Veľká radosť Jozefa Tybenského a takisto veľká radosť aj tu vo zvolenie, pretože ten úvodný gól, ktorý inkasovali, bol akousi studenou sprchou. Zatiaľ vidíme veľmi útočné stretnutie, uvidíme, či sily hráčom jedného či druhého tímu vydržia aj v tom doterajšom priebehu. Teraz sa píska, pretože korčuliari MAC boli rýchlejší ako puk, ktorý sa dostal do útočnej tretiny. Sigeti teraz vystavil svojich hráčov do tejto situácie a vadzovať sa bude pred útočnou modrou čiarou z pohľadu MAC. No,
ale je teraz pomiešaná štvrtá útočná formácia. Slavomír Tomko teraz v súboji so Siketým na chvíľku nevedel, kde má puk. Riskantná prihrávka na Korina. Ale opäť sú už pri puku domáci korčuliari. McNeely. Teraz čaká, kým jeho spoluhráči prestriedajú. McNeely prihráva na Terboča. Terboč len nahodil, pretože potrebuje prestriedať. Neúnavne tam teraz vpredu operoval Tomáš Klempa. Jeden zo slovenských hráčov v drese MAC. A sledujeme ďalšiu príležitosť, ktorá sa rodí na opačnej strane. Nechýbalo veľa, aby Korin strelil aj druhý gól zvona v tomto stretnutí. Stále zvolen, naďalej útočí Halas, teraz má problémy pred bránou. Puk je stále v hre. Teraz sa už dokážu hráči v bielých dresoch oslobodiť. CJ Stretch bol teraz veľmi rýchly. Pozrime sa na ten závar, ktorý najskôr takto v prihrávke Parksa. Teraz to horelo pred bránou Tomáša Halasa. Willy Korin je robustný obranca, ktorý je známy svojou útočnou chuťou a veľmi často ho vidíme práve pred bránou súpera. Šofroň v súboji so Švarným. Švarný si musí dať pozor. Cez Thompsona teraz dostáva puk do útočného pásma. Tam je veľmi rýchly mráz. Ubiatí dvoch braniacich hráčov na prihrávku. Číha ešte aj Kelemen. Klempa teraz podľahky. Ďalší protiútok na opačnej strane. Šofron si pýtal puk. Šofron pri puku. Zbavil sa braniacich hráčov, ale toto nebola dobrá prihrávka, ktorú zachytil Meliško. A zakladá ďalší protiútok domáceho tímu. Teraz Thompsonova prihrávka na modru. Trafila len Meliška. CJ Stretch sa obzeral, komu by mohol prihrať, kto by mu pomohol v tejto útočnej snahe. Tam Bodo v súboji s Meliškom. Prišiel na pomoc aj Švárny. Meliško stále bojuje o puk, dokázal ho vybojovať, ale naďalej. MAC teraz taká riskantná zadovka. Za toto asi nebudú tréneri chváliť Juraja Mikuša, ale ten je mimoriadne skúsený, takže asi vedel, čo robí. Videl, že tam má pred bránou len svojich spoluhráčov. Snažil sa ich takouto riskantnou zadovkou nájsť. Vádzuje sa nám v stredovom kruhu na vádzovanie. Vádzovia opravili svoju chybu. Stephenson na Betkera. Opäť Logan Stephenson, ktorý tu má dvojtýždňovej skúške a zdá sa teda, že sa osvedčil, pretože nastupuje dnes. Teraz chyba Tomáša Halasa. Lonkov musel prísť na pomoc. Stephenson strieľa, jeho strela bola zblokovaná Orbánom. Súboj pri Mantinelli, ktorý nakoniec Mikuš nevyhral, ale puk je stále na zvolenských hokejkách. Betker nahodí puk do útočného pásma, v tejto chvíli sa tak stalo. Ale tam nebol nikto z jeho spoluhráčov, ktorí potrebovali prestriedať. Halama napadal rozohrávku. Lonkov sa dokázal puku dotknúť. Brock Trotter zakladá rýchly protiútok. Prihrávka na opačnú stranu. Kde je Korin? Korin nastreloval puk veľmi dobre do brankoviska. Čakal tam aj Parks. Tomko na Korina. Korin si robí priestor, striela. Opäť teč. Parks tečoval na hranici brankoviska. On teraz vo veľkom tlaku. Lonkov nevybojoval ten puk, ale nakoniec sa dostal na hokejku jeho spoluhráča. Orbán len nastreluje puk a ten Juraj Holý výražačkou usmernil až na ochrannú sieť.
sledujeme naozaj zaujímavý zápas, ale treba povedať, že Zvolen má zatiaľ územnú prevahu. No, pozrime sa na dva góly, ktoré sme v doterajšom priebehu videli. Toto bola presilová hra, v ktorej sa najlepšie zorientoval Chris Lonkov. Dostal prihrávku výborne sťahovačkou, si ten puk spracoval, ale Zvolen dokázal veľmi rýchlo odpovedať. Takto Alan McPherson našiel Josefa Tybenského, ten sa elegantne zbavil brániaceho hráča, využil svoju rýchlosť a takýmto spôsobom prekonal Tomáša Halása prvýkrát. Pozrieme sa na hráčsku lavicu MAC. Tréneri musia niečo vymyslieť, pretože ten tlak Zvolenčanov je naozaj enormný. Domáci rytieri majú samozrejme na súpiske množstvo mimoriadne kvalitných hráčov, ktorí dokážu príležitosti premieňať. A ten gól, ktorý dokázali streliť v presilovej hre do pieky Chrisa Lonkova, môže byť v ďalšom priebehu veľmi dôležitý. Opäť sa nám hra po vázovaní presunula do útočného pásma. Marcinek len nahadzuje. Vláceta teda dostala aj štvrtá útočná formácia. Meniško takisto vrátil puk na zadný mantinel. Tybenský v súboji s Terbočom. Meniško však nedokázal zachytiť puk pri mantineli v útočnom pásme a teraz bude vzadu chýbať. Všem tam na pomoc Garrett Thompson. Andra Štrauk si robí teraz priestor za bránou. Terboč sa vybral pomedzi dvoch brániacich hráčov a budeme svedkami ďalšej presilovej hry. A opäť to bude Logan Stephenson, ktorý za podrazenie oslabí zvolenský tím a dáva tak po druhýkrát v stretnutí výhodu hráčov MAC zahrať si presilovú hru. Tu prvú využili, najlepšie tam zorientoval Chris Lonkov, ktorý otváral gólový účet tohto stretnutia a Lonkov je v tejto chvíli už opäť na lade. Tam spolu s ním aj Chris Bodo v obrane, Carlisle aj Scott McAuley. Uvidíme, ako sa teda vysporiadajú s touto ďalšou ponúknutou príležitosťou hráči MAC. Pre 5 proti 5 je Zvolen výrazne lepší. Dostali sa do viacerých dobrých príležitostí. A práve presilová hra je priestorom na to, aby sa presadili aj hostujúci hráči. Lanko úplne osamotený si robí priestor na osi koziska, pýta si prihrávku. McAuley teraz na Lonkova. Ten späť na... Vrátil nám McAuleyho. Orbán nastreluje puk do brankoviska. Podobná príležitosť, ako sa zrodila pri predchádzajúcej presilovej hre. Teraz však nedokázal Lonkov zakončiť. Výborný teč pred Jurajom Holím. Treba pochváliť hráčov MAC. Dokážu si vytvoriť tlak, dokázali zavrieť supera v tejto presilovej hre. McAuley si pýta, puk dostáva sa k nemu, nahádzuje na opačnú stranu, kde bol Orbán. Strela, výborný zákrok Juraja Holého. Oba týmy striedajú. Veľmi dobre tam našiel Carlisle McAuleyho na modrej čiare, ale Juraj Holý bol na svojom mieste. Sledujeme ďalšiu útočnú snahu. Slovák si však teraz nerozumel so svojimi spoluhráčmi. Prihrávka smerujúca na CJ Streča bola pridlhá. Tak si MAC bude musieť túto útočnú snahu zopakovať. Šofroň takisto nezachytil. Terboč teraz zachytil prihrávku, ktorá smerovala von z obraného pásma zvolenského tímu. Toto bola riskantná prihrávka CJ Streča, ktorú Tomáš Klempa zdiesnený zvolenskou obranou nedokázal spracovať a v tejto chvíli sa nám už počet hráčov na ľadovej ploche vyrovnal. Takže druhú presilovú hru
zápase nedokázali hráči maďarského tímu využiť. Pozrime sa na dve pekné akcie, ktoré nám doterajší priebeh priniesol. Videli sme akciu Andrása Štrauka, ale takisto aj zakončenie Chrisa Carlisla. Máme za sebou prvú polovicu úvodnej tretiny. Stav stretnutia je zatiaľ vyrovnaný 1-1. Peješ predlží na Sigetyho. Majoroš ešte atakoval Meliška, ten si musel dať pozor. Peješ cez Sigetyho. Teraz sa zapojil do hry aj Juraj Holý. Meliško opäť súvej pri Mantinelli. Neúspel tentokrát. Ale hra sa nám presťahovala do stredného pásma. Peješ musel len nahodiť, pretože nemal tam nikoho zo svojich spoluhráčov. Teraz sa dostávajú do tlaku aj hráči hostujúceho tímu. Meliško tam tvrdo narazil Majoroša. A teraz sa Gergej Majoroš aj previnil. Tu sa na to môžeme pozrieť takto. Meliško Muzovka upratal Barnabáša Majoroša, ktorý je takisto skúseným hráčom MAC, ale v tejto chvíli putuje na trestnú lavicu a prvýkrát si presilovú hru zahrajú aj rinkeri spod pustého radu. Je to veľmi dobrá ponúknutá príležitosť na to, aby domáci zvýšili svoje vedenie, respektíve otočili vývoj stretnutia na svoju stranu. Prvýkrát sa o to pokúša Garrett Thompson v tesnej blízkosti. Tomáš Halas bol na svojom mieste. Brock Trotter bol ten, ktorý mu adresoval veľmi dobrú prihrávku spoza brány. Takto Trotter našiel Garretta Thompsona. A Tomáš Halas bol na zemi. Bol tam rozkľaknutý. Nechal tam žiadny priestor na to, aby puk po ľade prešiel za jeho chrbát. Navádzovaní Rastislav Špírko, najlepší domáci strelec, a proti nemu Josh Pitt. Korin si vymenil puk s Troutrom, teraz tam prídavka bola tečovaná prajacím Orbánom. Korinová strela medzi hráčov, výborne zblokovaná Tomášom Klempom. MAC prestriedalo, bolo zatiaľ stále v rovnakej zostave. A toto bola veľmi nepríjemná strela z okejky Korina, ale takisto Halas si s ňou dokázal poradiť. Prestriedali teraz aj zvolenčania. A sa dostáva Mráz, Mikuš a McPherson. Tam spolu s nimi ešte aj Ivan Švarný ako jediný obranca. A útok ešte doplňa Marko Halama, takže to je teraz presilovková formácia, ktorú poslali Donna Kvaur a Andrej Podkolínsky na ľad. Ellen McPherson je umerene rýchly, technicky dobre vybavený hráč, dokáže strieľať góly, je to najproduktívnejší hráč. Zvolená a teraz tvrdá dielovka Ivana Švarného, a stále je puk v hre. Tomáš Halas sa dostal až mimo priestor brány. Mikušová, veľmi dobrá prihrávka na Marka Halamu. Ten bol však tiesnený obranou MAC a teraz hákovanie, po ktorom oslabí zvolenský tým Ellen McPherson. 21 sekúnd. Budeme vidieť hru 4 proti 4 a potom nám začne ďalšia presilová hra MAC Ujbuda. McPherson veľmi nespokojne odchádzal na trestnú lavicu. Nepáčilo sa mu
rozhodnutie hlavného rozhodcu a tu vidíme, ako sa pokúšal Willy Korin prekonať Tomáša Halasa, nakoniec aj Dielovko Ivan Švárny. Hals zatiaľ oporou v tomto stretnutí. Jediný, komu sa ho podarilo prekonať, bol Jozef Tybenský. Petker. Tiesnený klempom. Stephenson vyváža puk do stredného pásma. Váhal s príhrávkou a nakoniec našiel Parksa. Stephenson nahadzuje a opäť výborne postavený Tomáš Halas. Na odrazený puk tam čakal ešte aj Brock Trotter. Dnešný super neprilákal do zvolna veľmi veľa fanúšikov. Zápas sa zatiaľ odohráva v takej komornejšej atmosfére. Ale samozrejme po gole Jozefa Tybenského, ktorý je teraz na vhádzovaní, zavládla veľká radosť na tribúnach. Skopné koli vyváža puk z obrannej tretiny. Dostáva sa až do útočného pásma. Terboč tam dokázal prokočil aj ako prvý, ale Šofroň veľmi dobre vrátil ten puk na zadný mantinel. V tejto chvíli už hrajú ďalšiu presilovú hru. Hostia z MAC. Klempa. K tomu sa puk sklzal z hokejky, čo hneď využil Bruno Mráz. Švárny od Polaky vyhodil. Hostenia zbierajú cenné sekundy. Posílajú na lad Mikuša Kelemena. Vzadu Petker a Stephenson. Odo. Odo s Orbánom. Orbán sa musel otočiť. McAuley. Orbánová delovka tesne vedla z volenskej brány. Lonkov si pýta prihrávku. Na hranici bránkoviska už sa k nemu však vrátil Kelemen. Lonkov, zadovka do bránkoviska. Ešte tam je závar pred bránou. Juraj Holý nevedie puk a teraz nakoniec skončil za jeho chrbtom. Obrovská radosť. Hráčov MAC. Toto bola veľmi neprehradná situácia. A teraz Ivan Švárny reklamuje postavenie útočiaceho hráča v bránkovisku. Bola to veľmi zamotaná situácia. Sám som zvedavý, či Chris Lonkov bol ten, ktorý dopravil ten puk do brány. A zdá sa, že je to tak. On jediný videl, kde ten puk naozaj je. Nevedel to ani Juraj Holý, ktorý ležal v bránkovisku a takto popod ležiaceho Juraja Holého Chris Lonkov dokázal zakončiť a teší sa tak z druhého gólu. Teraz tu budeme mať možnosť vidieť ešte raz puk bol pod pazuchou Juraja Holého. Videl to Chris Lonkov, najproduktívnejší hráč a najlepší strelec MAC, ktorý sa tešil presného zásahu a v tejto chvíli aj napriek všetkým reklamáciám zo strany Zvolenčanov je tento gól potvrdený aj na výsledkovej tabuli. Takže Lonkov zatiaľ hrdina maďarského tímu v dnešnom stretnutí. Teraz v súboji s Tomkom ostal na ľadovej ploche, trošku sa pozeral na rozhodcov, ktorí však na tento zákrok nereagovali, takže hra nám pokračuje ďalej po vyrovnanom počte. Máme pred sebou 5 minút a 30 sekúnd úvodnej tretiny a treba očakávať určite zvýšenú aktivitu domáceho tímu, pretože tí určite nechcú odchádzať do šatní s jednogolovým mankom. A možno práve teraz sa nám rodí nebezpečná príležitosť, ale Bodo ten puk zachytil s Lonkou. Zadovka na Bodoa nevyšla, ale Lonkov naďalej neunavne útočí.
ešte veľká sprúha. Po poslednom gole, ktorý sme videli, nabudí hostí k ešte väčšej aktivite. Tibenský neprešiel cez obranu. Ale sledujeme súboj na opačnej strane a tvrdý hit Ivana Švarného. To bol ďalší veľmi pekný hokejový moment. Ivan Švarný dal pocítiť svoju tvrdosť Joshovi Pitovi. A Ivan Švarný takisto teraz veľmi tvrdo dohrával aj Krajsa. Hra je prerušená, nám vyletela až na ochrannú sieť. Je sme veľa pekných momentov, ale tento tvrdý stret Ivana Švarného a Josha Pita naozaj stál za to. Určite väčšia spokojnosť teraz vládne na lavičke tohto muža Gergeja Majorša. Aj keď herná preváha je určite na strane tohto tímu, Lončania majú na súpiske teda naozaj veľkú kvalitu, ktorá sa ešte zvýšila príchodom Juraja Mikuša. Je to dvojnásobný reprezentant Slovenska a aj vicemajster sveta. A je to veľká posila pre blížiacim sa play-off. V prvom raz vyhral vadzovanie po lavici Tomáša Halása. On sa snaží usadiť v útočnom pásme. Zadovka Kelemena nevyšla, ale ešte tam Garrett Thompson. Garrett Thompson na dvakrát dostal puku a opäť zvihnutá pravica hlavného rozhodcu. Tentokrát už Juraj Holý opustil svoju bránu a ďalšiu presilovú hru v zápase si zahrajú aj Zvolenčania. Za seknutie tam odchádza teraz nespokojne na trestnú lavicu Orbán je takisto pevným pilierom obrany MAC a v dnešnom stretnutí je zaradený do druhej obrannej formácie. Zvolen teda niečo viac ako 4 minúty pred koncom úvodnej tretiny. Má veľkú príležitosť na to, aby opäť vyrovnal. Zatiaľ nepriaznivé skóre stretnutia. Zvolenkov veľmi dobre zapracoval v strednom pásme. Bude zbierať cenné sekundy. Švarný spolu s Alanom McPherson teraz zakladajú útok. Nasťahovali sa už do útočného pásma. Usmeroval na opačnú stranu. Švarný. Je tam aj Mikuš. Spolu s ním Mraz. Halama, výborná zadovka. A Juraj Mikuš teraz mohol si otvoriť strelecký účet. Tu pod pustým radom. Výborná zadovka Marka Halamu ho našla, ale zvolen stále útočí. Tvrdá rana Švarného, ktorá prešla až k Halásovi, ten však vykryl svojou hokejkou. A ďalšia strela Tomáš Halás, opäť dobre postavený. Nemal problém, aby zneškodnil túto dielovku Bruna Mráza. Ellen McPherson takto nahodil puk do bránkoviska. Marko Halama ešte predlžil na Mikuša, ale Halás bol na to pripravený. Vidíme. Tak Ellen McPherson bol nakoniec ten, ktorý strieľal z pravej strany. Ale trafil len hruď dobre chytajúceho Halása v bráne MAC. Pokračujeme ďalej. Kubuda sa nedokázala oslobodiť. Pre bránu si robí priestor Thompson. Ale zdá sa teraz, že sa to už podarí. Smeruje až za bránu. Zvolená. Špirko. Vrátil na Parksa. Špirko bol tiesnený. To výhledová prihrávka na Troutra. Trouter strieľal. Opäť Halás. Ten sa určite nemôže teraz ťažovať na nedostatok roboty. Bráne Ujbudy.
Parks ešte udržal pásmo, ale už teraz sa budú musieť slovenskí hokejisti vysťahovať. Terboč len zľahka nahodil. Posledné sekundy ostávajú do konca presilovej hry. Petker bude strieľať. Výborný Halasov zákrok lapačkou. V tejto chvíli sa nám počet hráčov vyrovnal a hneď vyrážajú hráči v bielých dresoch do protiútoku. Teraz chyba na modrej čiare. Karát nedokázal udržať pásmo. Terboč sa snažil predlžiť na Klempu. Terboč teraz nahádzuje. Klempa korčuluje za pukom, ale Betker tam bude prvý. Súboj za bránou. Teraz sa zapojil do hry aj mladík. V drese zvolená Jakub Kolenič. Ale hra bude vykázaná do stredného pásma. Tu vidíme tú strátskú príležitosť. A výborný zákrok Tomáša Halasa. No a takto dobiedzali pred Jurajom Holým Terboč a spolu s ním aj Blake Orbán. Už neúspel na hadzovaní. Veľmi dobrá prihrávka na Elena McPherson, ten len nahadzuje. Videl, že mu tam korčuluje Rastislav Špírko, snažil sa nahodiť. A teraz vidím, ktorá prídeš na opačnej strane a fantastický zákrok Juraja Holého. Teraz sa tam 100% príležitosti ocitli hráči MAC, ale ich protiútok naďalej pokračuje. Opäť Juraj Holý, ktorý bol pripravený pri bližšej žrdi, nastrelený puk, teraz tam bol aj teč Klempu. Naďalej, MAC v útoku, Klempova nepríjemná strela. Tesne po nás zvolenskú bránu. Teraz sa tam veľmi obetavo Rastislav Špírko vrhol do tej strely, ktorá smerovala na Juraja Holého. A Mikuš teraz nešťastne odrazený puk trafil do tváre. Tu vidíme tú 100% príležitosť na strane MAC, ktorej sa ocitol CJ Stretch. Ale Juraj Holý je takisto, tak ako v zápase proti Košiciam, aj dnes veľkou oporou. Na trestnej lavici nám ocitol Šofroň, ktorý oslabuje svoj tím. A 26 sekúnd pred koncom teda začne presilová hra slovenského tímu. 26 sekúnd budú mať na to, aby vyrovnali nepriaznivý vývoj, pokiaľ chcú odchádzať Dolnčania do šatne za vyrovnaného stavu 2-2. Pokiaľ sa im to nepodarí, tak presilová hra bude pokračovať aj v druhej tretine. Dôležité vhadzovanie. Prospech Rastislava Špírka. Korin na Betkera. Ten späť na Korina. Korinová tvrdá rana, je tu gól! Korin prepálil všetko, čo mu stálo v ceste. A stačilo mu len 10 sekúnd z presilovej hry na to, aby vyrovnal skore stretnutia na 2-2. Willy Korin. Jeho tvrdá rana. A ďalší zvolenský gól. Teraz sa na to pozrime ešte raz. Takto Betker našiel Korina. Ten si nakorčuloval na osklziska a prepálil naozaj všetko, čo mu stálo v ceste. Tomáš Halas to mal teraz veľmi ťažké, pretože tam boli sloniaci hráči tak zvolenského, ako aj jeho tímu. A teraz budeme vidieť, ako ten puk a kade vlastne preletel. Bolo to tesne popri pravej žrdi. Takže po 10 sekundách presilovej hry je skóre stretnutia vo zvolenie opäť vyrovnané. A zdá sa, že v tejto tretine sa už nič významnejšie neudeje. Zaznela nám sirena, ktorá nám ukončila úvodnú tretinu tohto zaujímavého zápasu. Videli sme 4 góly, takisto využité presilové hry. A my sa pozrime na zostrých zaujímavých momentov, ktoré nám táto úvodná tretina priniesla. V
Skore stretnutia otváral už v druhej minúte Chris Lonkov, ktorý využil presilovú hru, ale onedlho na to dokázal v tretej minúte vyrovnať Jozef Tybenský. No a Chris Lonkov je zatiaľ hrdinom týmu MAC, pretože strelil aj svoj druhý gól v polovici 15. minúty, na ktorý teraz pred malou chvíľou dokázal v presilovej hre odpovedať Willy Corin, a ten teda vyrovnal skore stretnutia na 2-2. Pozrime sa na 4 góly, ktoré nám priniesla úvodná tretina. Toto bola presilová hra, ktorú si zahrali ako prvý v dnešnom zápase hráči MAC, a Chris Lonkov takto poprvýkrát sa najlepšie zorientoval, potiahol si ten puk a dokázal prekonať Juraja Holého. Chris Lonkov si takto potiahol puk a dokázal zakončiť. Prišla však veľmi dobrá prihrávka od Alana McPhersona do jazdy Jozefovi Tybenskému, a ten rutinérsky dokázal vyrovnať v polovici 3. minúty na 1-1. Naozaj si vychutnal Tomáša Halása. Teraz to vidíme aj v detaile z tejto bránkovej kamery. No ale potom prišiel opäť hviezdny moment Chrisa Lonkova, ktorý ako jediný videl puk pod ležiacim Jurajom Holým na hranici bránkoviska a dokázal ho z tesnej blízkosti dopraviť až za jeho chrbát, čím teda opäť poslal svoj tým do vedenia. Bola to naozaj veľmi neprehľadná situácia. No a tu vidíme presilkový gól Willyho Corina, ktorý takto napriahol skoro až od modrej čiary a prestrelil všetkých cloniacich hráčov, ktorí stáli pred Tomášom Halásom, ktorý, si dovolím tvrdiť, naozaj absolútne nič nevidel. Videl až puk, ktorý skončil za jeho chrbtom. Máme za sebou veľmi zaujímavú štvorgólovú úvodnú tretinu. My sa vám ozveme opäť po prestávke na začiatku druhej tretiny. Pozvolne máme za sebou veľmi zaujímavú úvodnú tretinu, v ktorej sme videli až 4 góly. Môžeme sa na to pozrieť, ako postupne padali. Najskôr otvárali skóre hostia, kedy v presilovej hre sa takto dokázal zorientovať pred Jurajom Holým Chris Lonkov, najlepší strelec a najproduktívnejší hráč MAC. Takto si stiahol puk a prekonal ležiaceho Juraja Holého. Rýchla odpoveď však prišla z hokejky Jozefa Tybenského, ktorý si takto nakorčuloval do pásma a nedal absolútne žiadnu šancu Tomášovi Halásovi. Treba pochváliť aj Alana McPhersona, ktorý mu adresoval milimetrovú prihrávku. No a z ďalšieho gólu sa tešili opäť hostia z MAC, a konkrétne doterajší ich hrdina Chris Lonkov, ktorý ako jediný videl, kde ten puk ležiaci pod brankárom a pod brankárom ležiacím na lade sa nachádza, a dokázal ho dotlačiť až za jeho chrbát, zvyšoval tým na 2-1. No a takto vyrovnával Willy Corin telovkou po prihrávke Bena Bettkera. Prestrelil všetkých braniacich hráčov a Tomáš Halás bol absolútne bezmocný. Hráči na tejto chvíli už nastupujú na ľadovú plochu, kde sme veľa pekných zápasových momentov, a za všetko hovoria tieto súboje. Takto Meliško zostrelil točiaceho hráča, no a určite aj na Ivana Švarného bude dnes spomínať Josh Pitt. Takže toto všetko nám priniesla úvodná tretina zápasu vo Zvolene. No a hráči nám už v tejto chvíli, ako vidíte, nastupujú na druhú tretinu. Zvolenčania dokázali po 10 sekundách využiť presilovú hru, ktorú im hostia darovali v samotnom závere. Willy Corin vyrovnal na 2-2 a uvidíme, s akými taktickými pokynmi nastúpia hráči oboch tímov do druhej tretiny. Rovnako ako v prvej tretine, prvá zvolenská formácia, a proti nej tretia útočná formácia MAC. Trochu zachytil, ktorý smeroval von, a teraz takéto nahodenie, ktoré skončilo v lapačke Tomáša Halása. Slavomír Tomko bol ten, ktorý na ňo vyslal puk z veľkej vzdialenosti. Pozeráme sa na Mikea Parksa, ktorý je taktiež
veľmi dobrým príchodom pod Pustýhrad. Je to veľmi šikovný, technicky zručný hokejista. A od neho si takisto realizačný tím domáceho týmu veľa slúbuje v tejto sezóne. Ale má vyhral vhazovanie Parks. Parks si robil priestor. Prieval Trotrovi. Trotr sa mu snažil ten puk vrátiť, ale bol zblokovaný braniacim Garátom. Garát. Garát ktorý z oklempu dostal puk do bezpečnej vzdialenosti. Ale len nakrátko. O ďalšiu snahu zautočiť. Skúšali domáci hráči, ale zastavili ich puk, ktorý preletel tie všetky čiary. A teraz sa nám teda presťahuje pred Juraja Holého. Máme teraz najobávanejšiu formáciu hostí na vazovaní Bodo, ale je tam aj Chris Longov a spolu s ním Franz Orbán. Willy Corin založil ďalší protiútok, Willy Corin si nabiehal na teč. To bol veľmi dobrý pokus smerujúci do brankoviska. A teraz si zahrá aj Juraj Holý, ten len predložil pred bodom. Betker tam má mráza, Betker sa odvolal k strele a ukážkový semafor Tomáša Halasa. Skôr sa pozrime na túto úvodnú strelu. To vidí Bruna Mráza. Na to vidíme aj tú Betkerovu, ktorá skončila až v Halasovej lapačke. Raz na vhadzovaní. Tentokrát súboj s bodom neúspel. McNeely teraz výborne pred Kelemenom. Raz nahodil na Kereta Domsna. Brankoviska sa rútil aj Miloš Kelemen, ale sa k nemu nedostal. Volne Stephenson sa musí poponáhľať. Element ani Betker teraz Stephen znovu priamku nezachytili. Dobre, ďalej v útočnom pásme. Mraz nádzuje do brankoviska. Pit. Teraz musel mať na pozore. Ale zvon stále útočí. Betkerová strela. Tečovaná Mrazom. Veľmi dobrý strelecký pokus. Ktorý však skončil mimo. Hostujúcej brány. Domáci si vytvárajú od úvodu opäť veľký tlak. Hostia sa nedokázali počas dlhých chvíľ dostať z vlastnej obranej tretiny a teraz sa im to opäť nepodarilo, pretože uprešiel sa všetky čiary a vhadzovanie sa teda presťahuje naspäť pred ich bránu. Vidíme strelecký pokus Bena Betkera, ktorý ešte tečoval Bruno Mráz. Ale puk v bráne skončil, vhadzovanie sa staví teda najnovšia zvolenská posiela Juraj Mikuš. A proti nemu Josh Pitt. Mikuš úspešnejší. Terbo sa teraz musel vrátiť na dvakrát. Prepuk. Ale Váš Varný rozhorávku zachytil. Budeme svedkami ďalšieho zakázané uvoľnenia. Sa ako posledný odkol Krajs. Od úvodu je hra akási kúskovaná, ale zvolenčania tak ako aj v úvodnej tretine, tak aj teraz si od začiatku vytvárajú veľký tlak a určite túžia po strelení čo najrýchlejšieho tretieho gólu, pretože už som zápasy zatiaľ dvakrát ťahali za kratší koniec a teraz iba doťahovali. Už teraz predlžil. Orbán si musel dať pozor, teraz chyba pred brankárom Halasom, ale nakoniec sa Špírko už k zakončeniu nedostal. Švárny takto strieľa puk cez všetky čiary. Kibenský si hľadá miesto pred bránou. Meliško tam
zabojoval za bránou takýto pokus Meliška, ktorý je takisto obrancom. A ďalší puk smerujúci od modrej čiary až do predbrankového priestoru. Willy Korin sa teraz takto krásne obtočil a dokázal aj zakončiť. Stále zvolen vo veľkom tlaku, ale ani Štrauchová zadovka nenašla nikoho, kto by ju dokázal doraziť. Dobráne, a opäť puk smerujúci do brankoviska, tentokrát Korin hľadal Tybenského. Ale všetko vyriešil Tomáš Halas. Vidíme, ako dobiecali Zvolenčania. Vidíme, ako sa pekne otočil Willy Korin a ešte aj chcel zakončiť. No a tu potom hľadal Jozefa Tybenského a nakoniec všetko vyriešil Tomáš Halas, ktorý tento puk zalahol. Nám opustil hraciu plochu, takže Vadzvoni sa bude opakovať po pravici Tomáša Halasa. Ale kde je opäť prvá úderná zvolenská formácia. Úspešnejší hneď strela. Ale ma teraz ukázali vybovať dôležité hľadzovanie a ďalší závar pred bráno MAC. Trotter sa zažil nájsť na modrej čiare Švárneho, ale puk zachytil Ištván Šofroň. Halama teraz nepredražil dobre na Trottera. Mekli na klempu. Klempa však tiesnený Meliškom nedokázal s pukom nič vymyslieť. A teraz samostatný nájazd. Marko Halama. Krásne si to prehodil na backhand, ale treba pochváliť brankára Tomáša Halasa, ktorý sa nenechal nachytať pohybom Marka Halamu. Bola tam nádherná prihrávka. A Marko Halama takto v samostatnom nájazde mal na hokejke tretí zvolenský gól. Žili opäť aj zvolenské tribúny. Fanúšikovia, ktorí prišli, tak sa prebrali a pozbudujú domáci tým. Bodo sa snažil na pionie cez Orbána, ale Kelemen ešte udržal útočné pásmo. Orbán teraz neprehodil na Boda. Dobre, tam zapracoval mráz, ale nakoniec nebezpečná situácia na opačnej strane. Čo im sa tam dostal pred holého jeden útočiaci hráčov teraz. Ale s veľkými problémami, puk len vyrazil. Terboč si pýta puk, ale nedokázal sa k nemu dostať. Tu vidíme chybu Bena Betkera. Bol dotieravý, ale nepodarilo sa mu napodobniť Chrisa Lonkova, ktorý v dnešnom zápase strelil dôležité dva góly. A scenár, ktorý sa nám dnes veľmi často opakuje. Zakázané uvoľnenie. Naozaj už veľakrát sme mali možnosť vidieť tento obraz. Ale pramení to určite aj veľkej snahy volenského tímu. Tomková rana. Halas opäť pozorný. A Zvolenčania stále v útoku. Teraz to tam horí pred bránou, horí to pred brankárom Halasom. Ten zázračným zákrokom teraz zachytil. Nasledovala žrť. Ešte stále to nie je zažehnané. Je tu gól!
Mikušov prvý presný zásah vo zvolenskom drese. Tak toto, čo sa teraz dialo pred bránou MAC, tak to sa len tak nevidí. Boli tam zázračné zákroky Tomáša Halasa. Bola tam žrť, ale nakoniec aj zakončenie Juraja Mikuša, ktorý takto strieľa prvý gól vo zvolenskom drese. Teraz sa na to pozrime, čo všetko sa tam dialo. Toto bol len ten záver, ale takto Halas viackrát čaroval na ľade. A nakoniec Korín ten puk poslal na opačnú stranu a Juraj Mikuš z tesnej blízkosti dokázal zakončiť. Halas už bol bez hokejky, ale ani tá by mu asi nepomohla. Takže veľká radosť na zvolenských tribúnach a Zvolenčania sa teda po prvýkrát v dnešnom stretnutí dostávajú do vedenia. Doteraz ťahali za kratší koniec, vždy len dorovnávali skóre. Takže v tejto chvíli je to potvrdené. Juraj Mikuš, jeho prvý presný zásah vo zvolenskom drese hneď v prvom vystúpení tu na domácom ľade. Ale bola to naozaj skrumáž, ktorá sa len tak nevidí. Zvonila tam žrť. Halas tam ešte najskôr čaroval na ľade. Ale proti zakončeniu Juraja Mikuša už bol naozaj bezmocný. Švárny teraz musí len nastreliť. Zvolenčania museli opustiť útočné pásmo. Ale tento gól pramenil z veľkej snahy a z veľkého tlaku, ktorý si dokázali zvolenskí hráči vytvoriť hneď od úvodu tejto druhej tretiny. Stephenson, Martinek len tečoval ten puk, ktorý sa dostal až za bránu, ale nakoniec skončil na hokejkách postujúci hokejistov. Ben Betker teraz obrátil dlhú prihrávku smerujúcu na Polenkova. A puk opäť skončil na ochrannej sieti, hra je zase prerušená. Sledujeme naozaj veľmi kúskovanú hru. Pozrime si tú obrovskú príležitosť, ktorú mal Marko Halama. Takto sa samostatno na jazde rútil na Halasa. A už on mohol byť ten, ktorý mohol pridať tretí zvolenský gól, no ale podarilo sa to až po takejto neprehľadnej situácii Jurajovi Mikušovi. Tu vidíme aj tú žrť, ktorá zazvonila za Halasom, ale už potom prišlo vlastne to backendové nahodenie Korina. No a kuku sa ako posledný dostal Juraj Mikuš a ten z tesnej blízkosti brány potešil všetkých divákov na zvolenskom pivnom štadióne. Gergely Majeroš určite už menej spokojný ako pri tých úvodných dvoch góloch jeho tímu, po ktorých za každým Zvolenčania museli doťahovať, ale teraz sa nám karta obracia. Orbán. Lenkov sa nedostal cez Betkera, ale MAC naďalej v útoku. Bodo teraz nahodený puk. Teraz mal kopec roboty aj Juraj Holý. Dotieravo tam dobiedzal Chris Lonkov. A teraz sledujeme aj pesnú výmenu názorov medzi Betkerom a Lonkovom, ktorí ste tam ešte vysvetlovali. Betker prišiel aj o prilbu. Ale zrejme mali na seba dva hráči ťažké srdce. Vidíme, ako s tým vysporiadajú rozhodcovia, ktorí smerujú boxu časomeračov. Otvárajú sa dvierka. A v tejto chvíli sú tie tresty potvrdené. Ben Betker si odpíka trest za hrubosť a Chris Lonkov za nedovolené bránenie. Chris Lonkov veľmi nespokojný. Nechce sa mu ísť na tú trestnú lavicu. A budeme teda pokračovať vo formáte 4-4, čo môže byť
výhoda pre domácich hokejistov, pretože majú v tíme veľa zručných a šikovných korčuliarov. Orbán súbojí s Tomkom. Vodo tesne bránený Korinom. Teraz si musel dať pozor Juraj Holý, ktorý veľmi dobre rozohral. Proti útoku sa dostali opäť z Volenčania. Veľmi dobre tam korčoval rýchly Parks. Ten sa teraz vrátil až do vlastného obraného pásma, ale Vodo si tam ešte s Parksom poradil, ale teraz už prišiel opuk Korin. Korin teraz váhal s prihrávkou na Troutra a čiarový rozhodca odpískal postavenie mimo hry, takže teraz sa nám vráti naspäť pred útočnú modrú čiaru z pohľadu z volenského tímu. Juraj Mikuš, teda čerstvá posila, jeho prvý gól vo zvolenskom drese. Znamená obrat v skóre, prospech Rytierov spod Pustého hradu a Juraj Mikuš teraz vyhralé hadzovanie proti Terbočovi. Ale McPherson. McPherson len na Švarného. Stephenson nahodil, je tam Mikuš. Mikuš súbojí s Terbočom. Švarný. Až ďaleko pri zadnom Mantinelli. Švarný zvádza teraz veľa súbojov s Karlajslom. Klempa takto vybojoval, snažil sa vrátiť puk na Terboča, ale nakoniec sa dobre vrátil aj zvolenský útok. Len McPherson sa vrátil až do pozície obrancu. Švarný teraz čaká. McPherson naberá rýchlosť, ale nemá tam nikoho. Komu by prihral, snažil sa individuálne presadiť, ale dobre sa vrátil CJ Stretch. Šofroň má teraz na hokejke ďalší gól, je to tak, nádherne vymietol hornú šibenicu. Tak toto bola veľká chyba vo zvolenskej obrane. A po tretíkrát v dnešnom zápase sa tešia z gólu aj hráči MAC Ujbuda. Šofroň to teraz urobil úplne ukážkovo. Úplne pozabudnutý, ostal na modrej čiare. Takto ho našiel CJ Stretch. A Juraj Holý nemal proti takto umiestnenej strele absolútne žiadnu šancu. Tu budeme mať možnosť vidieť, ako ten puk prišiel úplne presne do hornej šibenice a dostal dokonca zakliesnený pod hornou zadnou žrďou brány Juraja Holého. Takže dráma o zvolenie pokračuje, stav je opäť vyrovnaný 3-3. McNeely sa teraz dostáva do zakončenia cez Korina. Výborne postavený Juraj Holý. Podobná situácia ako pri predchádzajúcom góle. A opäť zaváhanie v obrane zvolenčanov. Pískané postavenie mimo hry. Trestné lavice. Užívajú prázdnotu, vracia sa Ben Betker, ale takisto je Chris Lonkov. Tak ako som očakával, že z formátu 4 proti 4 sa budú viac dostávať a presadzovať zvolenčania, tak to bolo naopak. Šofroň využil zaváhanie v zadných radoch zvolená a dokázal skórovať. Thompson teraz výborne vystrelil na Halása, ten bol pripravený. A opäť smerovala prihrávka na Garretta Thompsona. Zvolenčania musia opustiť útočné pásmo. Požgaj iba zľahka nahodil. Ujbuda potrebuje prestriedať. Tam Bodo. Bodo hľadal Lonkova. Teraz Thompson odzbrojil Karlajsla, teraz to horí na opačnej strane. Bruno Mráz takto mohol strelí štvrtý gól. Takto to bola takisto nečakaná rýchla kombinácia z Volenčanov. Ale tí sa aj teraz rútia do útočného pásma. Teraz majú čo robiť.
Aj obrancovia Ujbudy, Ivan Švarný takto odzbrojil Orbána. Tlačí sa, robí si miesto. Halas ten puk vytlačil svojou hokejkou. Thompson. Švarný. Naďalej sa o ňo tam opiera Orbán. Bodo na puk nedočiahol. A teraz takisto tá prihrávka od Krajsa na Bodová nebola úplne ideálna, takže útoku opäť z Volenčania. Nahodený puk Štrauka do Korčula ako prvý Tibenský. Pit vyváža. Aj sa mu to podarilo. Pit puk vyviezol až do útočného pásma. Ale odpískané postavenie mimo hry. Tak tu vidíme ďalšiu dobrú príležitosť, ktorú mal Patrick McNeely. Ale tu takisto to zakončenie, ktoré sa dotklo len Korčule Bruna Mráza. Po prihrávke Kelemena, ale tento puk smerujúci za Halasa dokázali obrancovia Ujbudy upratať. Terboč. Snažili bojovať po útočnej tretine. Garát narazený Marcinekom. Teraz sa Marcinek po tom súboji nedokázal vrátiť naspäť. Nám opustil hraciu plochu. Vácovať budeme pred útočnou modrou čiarou z pohľadu Ujbudy. Nastrelený puk do útočného pásma. To pekne Scotta McAuleyho. Garát ešte zachytil puk, ktorý smeroval už von. Ale nahodil do bránkoviska. Tam tá prihrávka nenašla adresáta, teraz sa tam snažil presadiť Brock Trouter. Tomko teraz tu zaváhal na modrej čiare. Pit, to bola zadovka na Pita, ktorá sa povie smerovala na Pety. Pit sa teraz dobre vrátil. Dokázal vo vzduchu sklepnúť puk smerujúci k Markovi Halamovi. Teraz si tam zavádzali dvaja vlastní hráči. Terboč sa tam postavil do cesty Scottovi McAuleymu, ktorý ho tam zrazil k zemi. Špirko za bránou. Betker nemal dostatok času, musel len nahodiť. Polenič, Marcinek. Teraz ďalšieho zakázané uvoľnenia. Sa nám teda opäť vráti naspäť do obranej tretiny Ujbudy. Na dôležité vádzovanie sa postaví Juraj Mikuš z tretieho z volenského gólu. To narobil veľké problémy v obrane Ujbudy. Garát si musel dávať pozor. Garát teraz opäť pri puku. Náňaho, vráti sa o Špirko. Polenič dokázal Korčulov zraziť ten puk smerujúci von z pásma, ale nakoniec sa Ujbuda ubránila. Lonkov na Orbána. Orbán nahazuje opäť pri puku Chris Lonkov. A je tam ďalší gól. Tak Chris Lonkov striela aj tretí gól v tomto stretnutí. Je to skutočný hrdina Ujbudy. Striela štvrtý gól svojho tímu v dnešnom stretnutí a opäť sa Ujbuda ujíma vedenia. Chris Lonkov teraz obkružil celú bránu. Budeme sa aj možno na to pozrieť. Takto mu Orbán poslal ten nahodený puk. Obkružil celú bránu.
a dokázal zakončiť. A nešťastníkom v tejto situácii bol Logan Stephenson, ktorý teraz to budeme vidieť. Vlastnou rukavicou ten puk zrazil, áno, je to tak. Takže Logan Stephenson pomohol Chrisovi Longkovi k uzavretiu hat-tricku v dnešnom stretnutí. Tak naozaj, nečakaný vývoj, sledujeme vo zvolenie. Zvolen dokázal strhnúť vedenie na svoju stranu, ale prišli dva góly, ktorými Ujbuda sa opäť vrátila k tomu scenáru, ktorý sme tu sledovali od úvodu stretnutia. V ktorom on neustále iba doťahoval. Kelemen bol teraz hurkotom súboj s Orbánom. Kelemen stianý šofroňom. Kelemen sa dostal opäť. Treba pochváliť brániacich hráčov bielých dresov, ktorí nedávajú priestor Zvolenčanom. A teraz chyba Lonkova. Lonkov teraz sa dostal. Teraz to bola veľká chyba, ktorú využíva Mike Parks. Ak som dobre videl, je šťastným strelcom. Tak Chris Longkov potom, čo dosial hat-trick, tak teraz to tréneri nepochvália, pretože strátil puk. A máme tu opäť vyrovnaný stav stretnutia 4-4. Teraz budeme vidieť, ako Chris Longkov prišiel o ten puk a Mike Parks dokázal túto ponúknutú príležitosť premeniť. Zobral si puk, nakorčuloval si a do protipohybu Tomáša Halása vymetol priestor pri jeho bližšej žrdi. Tomáš Halása teraz presúva a takto bližšej žrdi umiestnil Mike Parks puk do siete a je opäť vyrovnané 4-4. Dráma opäť pokračuje, ale McPherson teraz takto zabojoval. Trihoko získa Stephenson na odzol a puk na zadný mantinel. Ten ešte Kreis dokázal tečovať. Kreis teraz korčulo a vybojoval puk opäť v útočnom pásme. Kreis si robí priestor pred bránou, tam smerovala aj prihrávka od Josha Pitta. Ujbuda cíti príležitosť. Vidia, že aj so zvolenom sa dá hrať. Terboč teraz stíla Logana Stephensona. Nechal mu ani kúsok priestoru na to, aby mohol prihrať. Josh Pitt v súboji s Troutrom a teraz to zase horí na opačnej strane, ale Josh Pitt sa ocitol na ľade. Nedokázal už tú spätnú prihrávku umiestniť do siete. Kraj sa tam veľmi dobre našiel. Teraz veľké zmetky aj vo zvolenskej obrane. Carlisle musí si dať pozor, pretože ho stíha András Strauch. A opäť chyba McNailyho. Teraz tvrdé šermiarské súboje pri mantineli. McNailey na klempu. Klemp posiel na hozie puk na zadný mantinel. Ten však dokorčil ako prvý Tibenský. Dara teraz dokázal odvrátiť križnú prihrávku od Slavomíra Tomka. Opustil hraciu plochu. Napozrime sa na zostrih gólových momentov. Takto Chris Longkov aj s pomocou Logana Stephensona dokázal streliť svoj tretí gól v tomto stretnutí. Ale potom prišla jeho chyba, ktorú využil Mike Parks. Takto sa tam ocitol osamotený medzi kruhmi a umiestnil puk až za chrbát Tomáša Halása. Zostal tam naozaj nebránený. Gergely Majoroš určite premýšľa, ako strhnúť to vedenie opäť na svoju stranu. A sledujeme aj hráčskú lavicu zvolenského tímu. Andrej Podkonický taktiež nemôže byť spokojný. Zvolený tímom, ktorý pomýšľa na určite vyššie pozície ako tá šiesta, na ktorej sa akurát nachádza Zvolen.
a potrebujú bezpomienečne aj v tomto stretnutí bodovať. Juraj Mikuš opäť vyhral ďalšie vádzovanie, je to jeho silná parketa, pretože už viackrát sme ho mali možnosť vidieť v tejto pozícii a zatiaľ skoro vždy vyšiel z hádzovania víťazne. Sokeky Marka Halamu skončil až na ochrannej sieti, pretože bol tečovaný jedným z hostujúcich obrancov a opäť Mikuš vyhral ďalšie vádzovanie. Meliško si nakorčuloval, hľadal priestor pre nahodenie do brankoviska, kde sa Mikuš snaží uvoľniť. Už tam bol v nepríjemnom súboji so Strečom, takže tvrdý obranca Ujbudy. Mekoli musel vypustiť, sa zbaviť puku. Teraz atakoval rozhrávku Ivana Švarného. Nakoniec Hlavčanom podarilo dostať do útočného pásma. Stefenson súboj s Garátom, ten ho tvrdo narazil na mantinel. Kelemen. Pripuku opäť Stefenson. Stefenson je obrovitý zvolenský obranca. Mráz. Tesne vránený McAleen. Mraz sa otočil. Kelemen pri puku. Kelemen sa vybral až pred bránu, kde teraz veľmi dobre zapracoval hokejkou Chris Lonkou. Ten vyjadzuje puk na Orbána. Bol to Brenz Orbán, ktorý nedokázal zachytiť túto jeho prihrávku. Oba týmy prestriedali. Raz riskantne Halas videl tam Joša Pita, ktorému prihral zadovko spoza brány priamo do bránkoviska. Ľahké nahodenie, s ktorým Juraj Holík nemohol mať vôbec ani najmenší problém. McNally bol vytláčaný počekujúcimi zvolenskými hráčmi. Zvolil len také ľahké nahodenie, ktoré skončilo až v lapačke Juraja Holého. Ale vybojoval tým vhádzovanie v útočnom pásme. Vhádzovanie sa nám naťahuje. Červenovca ešte usmerňuje Blokatroutra, ktorý chcel byť čo najbližšie pri tom vhádzovaní. Hra bola tejto chvíli prerušená pre prihrávku rukou. Vhádzovať sa bude opäť po ľavici Juraja Holého. Minúta 43 sekúnd dostáva do konca. Stav je vyrovnaný 4-4. A tak ako v úvodnej, tak aj v tejto tretine sme už videli 4 góly. Vidíme, či ešte nejaký sa podarí dosiahnuť hráčom na jednej či druhej strane. Teraz sa to pokúša Zvolen. Trouter na Parksa. Tomu však puk odskočil. Ďalší puk smerujúci do bránkoviska. Parks tam robí veľký vietor. Ale venoval sa mu Tomáš Počgaj, kapitán domáceho týmu. Tvrdý zadák. Nemáce potrebovalo prestriedať, takže len taký ľahký nahodený puk. A zdá sa, že Buda sa nebude nikam ponáhľať. Karla Ezliva nastreluje. Potrebujú
udržať čo najrýchlejšie a respektíve čo najdlhšie puk v útočnom pásme, aby nehrozilo z toho nebezpečenstvo a prípadný ďalší gól. Teraz tam bol vynikajúci návrat Šofroňa. Šofroň sa vrátil a pomohol tak svojim braniacim spoluhráčom. Šofroň teraz predlžil puk až na zadný mantinel. Zahral si opäť Juraj Holý. Thompson len medzi nohy Šofroňa chcel predlžiť na Betkera, ale teraz nepríjemný nahodený puk do brankoviska bol zblokovaný. Hrad bol tiel stojacimi dráhe letu tohto puku. Puk opäť opustil. Hraciu plochu skončil až na hradskej lavici zvolená. Opäť sa pozeráme na Juraja Mikuša, ktorý pravdepodobne opäť sa postaví na vádzovanie. Je to jeho veľmi silná parketa. Vidíme, či sa mu aj teraz podarí to vádzovanie vyhrať. Opäť nám puk skončil na hradskej lavici, tentokrát na opačnej strane. Medzi hráčmi Kujbudy. Hra je mimoriadne kúskovaná. Do konca tretiny ostáva 5 sekúnd a ja si dovolím tvrdiť, že za tohto nerozhodného stavu 4-4 odídu hráči do kabín. A v tejto chvíli to už potvrdzuje aj siréna na Zvolenskom zimnom štadióne. Takže dnes sú zatiaľ vo Zvolene gólové hody po dvoch tretinách. Ako vidíte v grafike, je stav vyrovnaný 4-4. Takto sa rodili gól dnešného stretnutia. Najskôr otváral skóre Chris Lonkov, potom vyrovnával Jozef Tymenský. Chris Lonkov strelil aj ďalší gól, ktorý ešte tesne pred záverom prvej tretiny dorovnával Willy Corin. No ale neskôr Juraj Mikuš strelil svoj prvý gól, čím otočil tento vývoj stretnutia na zvolenskú stranu. No ale potom prišla silná chvíľa hostí z Ujbúdy. Ištván Šofron v 30. minúte opäť vyrovnával na 3-3 a Chris Lonkov poslal svoj tým do vedenia aj po svojom treťom gole v zápase. No a zatiaľ posledným strelcom je Mike Parks. Takže vďaka týmto mužom je stav zatiaľ po dvoch tretinách vyrovnaný 4-4. Sa pozrieme na zostrih zaujímavých momentov. Takáto zaujímavá akcia sa zrodila, kedy mohol mať na hokejke tretí gól zvolená Marko Halama. To sa však nestalo. Bolo to za vyrovnaného stavu 2-2. No ale potom sme videli spršku gólových momentov. Takto Juraj Mikuš teda strelil svoj prvý gól vo zvolenskom drese. Takto dokázal z tesnej blízkosti brány Ujbudy streliť svoj úvodný zvolenský gól. Tu bola chyba zvolenskej obrany, kedy sa takto ukážkovo dokázal presadiť Ištván Šofroň. Videli sme aj ďalší gól. Takto pekne obkružil bránu Chris Lonkov, čím uzavrel svoj hat-trick v tomto stretnutí aj s pomocou Logana Stephensna, ktorý nešťastne rukavicou ten puk sklepol do vlastnej siete. No a tu sme videli aj chybu Chrisa Lonkova, po ktorej sa dostal v puku Mike Parks. Ten si nakorčuloval a spomedzi kruhov nedal absolútne žiadnu šancu Tomášovi Halasovi a uzavrel zatiaľ skoré stretnutia na 4-4. Máme za sebou druhú tretinu a my sa vám ozveme opäť po prestávke na začiatku tretej tretiny. Vo Zvolene sa nám roztrhlo vrece s gólmi. Videli sme dve štvorgólové tretiny a uvidíme, čo nám prinesie táto záverečná. Toto bola obrovská šanca, ktorou Marko Halama mohol zvýšiť na 3-2. Takto sa dostal do zakončenia, ale výborne chytajúci Tomáš Halas mu v tom zabránil. No ale tu prišiel prvý gól Juraja Mikuša vo zvolenskom drese, ktorý sa dokázal takto zblízka presadiť. Poslal Zvolen do vedenia, no ale potom prišli horúce chvíle na opačnej strane. Takáto diera v obrane a zakončenie Ištvána Šofroňa. Ištván Šofroň si nakorčuloval a nedal absolútne žiadnu šancu Jurajovi Holému. No a takýmto spôsobom aj za pomoci Logana Stephensna uzavrel čistý hat-trick, respektíve hat-trick, keďže nebol čistý, lebo Šofroň mu ho prerušil a završil hat-trick v tomto stretnutí Chris Lonkov. No ale aj ten si vybral slabšiu chvíľu, keď takto nedôrazne vyrazil
ten puk, ktorý sa dostal k Mikeovi Parksovi. A ten si takýmto spôsobom nakorčuloval medzi kruhy a prekonal dobre chytajúceho Tomáša Halasa. Takže každá tretina nám priniesla teraz 4 góly a uvidíme, čo nám prinesie táto záverečná, pretože stav je zatiaľ zase vyrovnaný 4-4, s čím určite domáca Hradská Lavica nemôže byť spokojná. Domáci hýri aktivitou, pomer striel 20-10, hovorí jasnou rečou. Ale uvidíme, kto sa nakoniec bude tešiť z víťazstva v tomto stretnutí. Vácovaní uspel Brock Trotter. Lempa. Našiel na opačnej strane McLean. Corin si teraz nedal pozor. Lempa ho dokázal ubrať opuk, ale Corin ešte telom ubráni v ďalšej rozhorávke. Lempa sa však nevzdáva. Na pomoc Corinovi tam prišiel aj Parks. Ale Šofron ten puk vybojoval, ale naďalej sa nám hrá okolo mantinelu. McLeho strela. Veľmi dobre sa do toho postavil Mike Parks. Halama na opačnej strane úplne osamotený. Halas dokázal túto strelu vyraziť. Halama sa tam pocitol sám medzi tromi brániacimi hráčmi Ujbúdy. Zvolen naďalej v útočnej snahe. Mraz. Tak to otočil, strieľa gól. Piatý gól zvolená. A nádherná individuálna akcia Bruna Mráza, ktorý sa dostal k puku až za bránou Ujbúdy. Nakorčuloval si až nad kruh a z otočky efektne zakončil veľmi pekný hokejový moment. A Zvolen sa opäť dostáva do vedenia. Takto Bruno Mráz si zobral puk za bránou MAC. Nakorčuloval si až skoro k modrej čiare, kde sa náhle otočil a vystrelil. Puk skončil po jeho zakončení za chrbtom bezmocného Tomáša Halasa, ktorý mal zakrytý výhľad. Orbán aj Kelemen tam robili veľmi dobrý kus roboty v prospech Bruna Mráza a zacláňali Tomášovi Halasovi výhľad. Takže Zvolen sa po minúte a 15 sekundách tretej tretiny opäť ujíma vedenia 5-4. A Zvolenčani naďalej útočia. Ben Vetker poza brány. A je tu gól. Tak toto je neuveriteľné, čo sa teraz deje vo Zvolene. Šiestý gól. Ben Bedker obkorčuloval bránu a prestrelil Tomáša Halasa. Tak toto sú teraz neuveriteľné hokejové momenty. Pozrite sa na to ešte raz. Takto Ben Bedker si obkorčuloval bránu a našiel tam kúsok priestoru, cez ktorý prešiel puk až do brány Ujbúdy. Naozaj tam nebolo veľa miesta, ale ten puk sa sklzol po betóne Tomáša Halasa až za jeho chrbát. Takto mu tam prepadol a smutný Tomáš Halas v tejto chvíli odchádza na striedačku a dnešný zápas sa pre ňo končí. Do brány sa teda postaví Andreas Bernard. Tak toto je neuveriteľný vývoj. V plnom úvode tretej tretiny zápas bol teraz mimoriadne vyrovnaný. Zvolen len raz v zápase viedol. Bolo to za stavu 3-2. Ale teraz si dokázali poľahky vytvoriť dvojgólový náskok a stačila im na to len minúta a 31 sekúnd. Tak toto je vývoj, aký určite poteší aj oboch zvolenských trénerov. Ale Ujbúda sa určite nebude chcieť len tak ľahko vzdať. Pit si robí priestor, ale Pit prišiel opuk. Meliško sa tam rútil do zakončenia, ale Pit svoju chybu napravil. Zvolen stále v útoku, stále útočná snaha. Meliško tam na ten puk nedočiahol tam ani
Jozef Týbenský. Sledujeme situáciu na opačnej strane, ďalší gól. Piatý gól Ujbúdy. Strieľa Josh Pitt. Tak dnes sa naozaj pretrhlo gólové vrece tu na Zvolenskom zimnom štadióne. Takýmto futbalovým centrom sa Pitt dostal k zakončeniu a ukážkovo si vychutnal Juraja Holého, ktorý voči nemu stál z očí v oči v bráne, úplne osamotený. Josh Pitt tam najskôr spravil dve drobné chyby, ktoré ale teraz okamžite napravil najlepším spôsobom, akým len mohol, a znižuje stav stretnutia do svojho pohľadu na 5-6. A teraz nám každá tretina priniesla 4 presné zásahy a teraz tretia ešte aj nezačala, už sme videli 3. Toto určite teraz opäť dodá energiu a lepšiu náladu na hradskú lavicu MAC, ktorí ostali ako zamrznutí po tých dvoch blesku rýchlych gólov v priebehu minúty a 31 sekúnd. Týmto gólom Josha Pitta sa vrátili naspäť do hry a určite ešte budú veľmi hrísť. Klempa teraz poslal k ľadu jedného z zvolenských hráčov a je tu 6-6. Vyrovnané a vidíme štvrtý gól od začiatku tretej tretiny. Nám uplynulo len 2,5 minúty a my sme videli 4 góly. Tak toto je neuveriteľné, čo sa teraz vo Zvolene deje. Takto sa dostal pred bránu jeden z útočiacich hráčov. Mám pocit, že je to CJ Stretch, ktorý takto efektne dokázal už v podstate spoza bránkovej čiary dopraviť puk za Juraja Holého. Tak toto bola skutočná gólová paráda. 17 minút a 20 sekúnd do konca tretej tretiny a vo Zvolene je opäť vyrovnané. 6-6. No a v tejto chvíli dochádza k striedaniu aj na zvolenskej strane. Juraj Holý odchádza, opúšťa bránu, do ktorej sa vráti veľká opora Tomáš Tomek. Tak tí, ktorí teraz sledujete zvolenský zápas, tak určite nemôžete ľutovať, pretože videli sme už 12 gólov, čo je číslo hodné exhibície. Ale takýto vývoj tu vo Zvolene určite nikto nečakal. Čakáme, kým Tomáš Tomek si upraví svoju výstroj a postaví sa do brány. V tejto chvíli už má na hlave masku a prichádza na ľadovú plochu. Tomáš Tomek takisto veľká opora zvolenských rytierov, ale určite nebude jednoduché pre brankára na jednej či druhej strane postaviť sa v takomto rozbehnutom zápase medzi tri žrde. Navyše, keď viac ako dve tretiny sedel na striedačke a prichádza prakticky úplne stuhnutý. Rolcovia však nedávajú priestor brankárom, aby sa rozohriali, a hneď pokračujeme v reďalej. Tomáš Tomek sa aj rovno dotkol puku po krátkej chvíli. Orbán nádzuje za Dimantinel, Klempa v súboji so Stephensonom. Petker si tam urobil priestor, Marko Halama. Orbán, Klempa v súboji s Petkerom padá. Šofroň, no na druhú stranu. Stephenson teraz zráža na ľad aj svojho súpera. Ujbúda naďalej v útoku. Útočné snaženie. Carlisle tam dostal veľmi tvrdú ranu od Bena Betkera. A
Teraz sme svedkami zakázané uvoľnenia aj na strane zvolená, takže Tomáš Tomek musí byť na pozore hneď od úplného úvodu. Hádzuje sa po jeho pravici. Musia úspešnejší na hádzovaní. Lankov, celkom stíhaný Betkerom. Prihrávka na Orbána, to bola úplne presná. Feješ to nemal na strelu. Dobre, tam stíhal Halama aj Trouter. Lankov sa zbavil Betkera. Posúval na Orbána, ten však medzi tým zmenil svoje miesto. Mráz len nahodil za tým mantinel, nemá tam nikoho, zvolenčania ho spodišli striedať. Feješ. Lankov, Bodo. Bodová prihrávka zrazená Švarným. Nebude sa ale dostávať do útoku Švarný. Lankov v súboji pri zadnom mantineli. S Meliškom, Meliško vybieha dopredu, podporiť útok. Meliško je teraz na hranici bránkoviska, tam si hľadal svoje miesto. Nahodený puk, nepríjemná strela Gereta Thompsona, ale Bernard bol na svojom mieste. Pozrieť takto. Thompson pálil. Chcel prekvapiť zatiaľ stuhnutého Andrása Bernarda. Ale ten bol pripravený. Pokračujeme ďalej. Nastrelený puk Korina. Tentokrát Bernard prikryl pod svojou lapačkou. Hádzovanie si teda hráči zopakujú. Postaví sa tam do strany MAC Josh Pitt a proti nemu Bruno Mráz. A opäť Korinov pokus z veľkej diaľky. A aj do trechy sa situáciu zopakujeme. Mráz takto priťukol Korinovi. Ten vyslal tvrdú ranu pomedzi braniacich hráčov. Ale Bernard zatiaľ si drží čisté konto. A Mráz aj do tretice. Vyhral vádzovanie, ale Čiarovírovca opäť hru prerušil, takže aj po štvrtýkrát si to dvoje hráči zopakujú. Dokraje tam CJ Stretch. Proti nemu Bruno Mráz. Korin opäť páli medzi brániacich hráčov. Veľmi tvrdo sa tam do tej strely postavil Tamáš Požgaj, kapitán Ujbúdy. Ten bol si o grimasov, teraz odišiel vystriedať, pretože dostal tvrdú ranu. Šofron sa dotkol puku, takže hrá sa preušovať nebude. Ale Andráš Trauch to nedokázal po tom, čo Tomáš Tomek mu adresoval prihrávku. A opäť hru preušil zakázané uvoľnenie. CJ Stretch sa teda postaví na vadzovanie. A proti nemu Bruno Mráz, ktorý dnes oslavuje pívot HKM. Thompson len tiesnený dvojimi braniacimi hráčmi. Nakoniec sa mu podarilo dostať do útočného pásma Tomko. Tomko sa vrátil z vlastnú bránu. Je tam stíhaný Klempom. Toto nebolo úplne najlepšie. Lepa.
Veľký tlak si teraz vytvorili. Zaujíme veľký tlak hráčov MAC, ktorý svojho supera dokázali zatlačiť do vlastného obraného pásma. Stephenson narazený pitom. A opäť veľmi dobrá príležitosť, ktorej sa ocitol jeden z útočiacich hráčov. Bol to 88-čkou Bruno Kreis. A už Buda stále útočí. McNeely. Ivan Švárny teraz založil protiútok svojho tímu. Ste mali možnosť počuť aj zvukových mikrofónov, tak pískot sa ozýval. Z hľadiska Zvolenského zimného štadiónu. Teraz tvrdá strela len do výstroje Bernarda v bráne MAC. Korin bol ten, ktorý tam vyslal mimoriadne tvrdú ranu. Lonkov. Lonkov si chcel obhodiť Stephensona, ale podarilo sa mu to úplne ideálne. A teraz si robí priestor Mike Parks. Mike Parks ale nedokázal zakončiť toto svoje snaženie úplne ideálne. A skončil až na výstroji brankára Bernarda. Uvidíme strelecké pokusy. Takto Corin najskôr mohol prekonať Bernarda, ale tu sa musel mať na pozore aj Tomáš Tomek. Neustále veľká snaha hráčov jedného či druhého tímu. Vidíme aj to Parksové zakončenie, ten prienik, ktorý skončil až posunutou bránou. Veľké starosti na tvárach Andreja Podkunického a takisto aj Dona Nachbaura. Ale samozrejme veľké nervy aj na hráčskej lavici Ujbudy, Sergej Majoroš a Viktor Tokaj musia niečo vymyslieť, pretože ich tým potrebuje budovať. Určite aj z hľadiska prestíže nie je pekné to predposledné miesto ligovej tabuľky. Navyše, keď ich súperi dokázali to len naplno budovať. Lonkov. Lonkov dáva na Bodo. Nedokázal zakončiť, ale stále Ujbuda v útočnej snahe. Lonkov si robil priestor. Feješ. Lonkov. Opäť zvihnutá pravica hlavného rozhodcu. Bernard už na striedačke a Ujbuda si zahrá ďalšiu presilovú hru. Dokonca ostáva 11 minút 44 sekúnd a v tejto chvíli oslabuje svoj tým Mike Parks. A treba uznať, že Ujbuda si teraz dokázala vytvoriť viacero dobrých príležitostí, dokonca dokázala si vytvoriť veľký tlak. A to môže byť v ďalšom vývoji stretnutia kľúčové, pretože čaká aj dvojminútová presilová hra. A z prvého gólu v dnešnom stretnutí sa tešili práve z presilovej hry. Chris Lonkov bol ten, ktorý otváral skóre dnešného stretnutia. No a na trestnú lavicu sa posadil aj Kelemen. Takže počkáme si ten na verdikt. Taký zahlasí miestny hlásateľ. Takže 2 plus 10 je trest pre Mikea Parksa. Dvojminútový trest teda odtýka Miloš Kelemen. A je to veľmi citeľné oslabenie. Ujbuda si nie je od začiatku presilovej hry, vytvára tlak.
Šofroň. Šofroň hľadá. Niekoľko by prihral, vymenia si kúpna k Neilim. Prekladnú ešte aj Klempa. Terboč to nespravil úplne ideálne, ale bude naďalej v útočnej snahe. Streč. Výborný zákrok Tomeka. Streč. Streč si robí priestor. McNeely. Šofroňová strela v páde, nie je veľmi presná. Streč tiesnený Thompsonom, ale naďalej. Ujbuda v útoku. Terboč. A teraz budeme svedkami samostatného nájazdu. Kto z koho? Bernard bol nakoniec prvý. Zločenia v rýchlosti prestriedali. Šofroň na McAuleyho. McAuleyho strela zblokoval na Korinom. McAuley. Terboč sa tam teraz veľmi pekne otočil. Raz aktívne napadal Karla Isla. Korin teraz odpálil púkač na vlastnú striedačku. A vádzovať sa bude po lavici Tomáša Tomeka. 11 sekúnd ostáva do návratu Miloša Kelemena, ktorý odpikáva dvojminútový trest. Vidíme teraz, ako CJ Stretch hľadal voľný priestor nad ramenom Tomáša Tomeka. Ten si jeho strelu veľmi dobre poradil. 11 sekúnd do konca presilovej hry a vádzovať sa bude pred útočnou modrou čiarou z pohľadu Ujbudy. Dôležité vádzovanie, ktoré sa postaví Alan McPherson a Chris Bodov. Bodo úspešnejší. Posledné sekundy plynú z vylúčenia Mike'a Parksa. V tejto chvíli sa Miloš Kelemen vrátil na striedačku, takže zlomčenie hraje už 5 a začal plynúť 10-minútový trest Mike'a Parksa. McAuley sa teraz veľmi neponáhľal, jeho spoluhráči boli rýchlejší a odpískané postavenie mimo hry. Ako som už spomínal, tak dnešný super do Zvolena veľa divákov neprilákal. Zápas sa do 1425 divákov. A tí všetci, ktorí ostali doma, môžu ľutovať, pretože sme tu videli naozaj už doteraz veľkú prestrelku. A aktuálny stav 6-6. To je naozaj skóre, ktoré by len málo kto očakával pred začiatkom dnešného zápasu. Lankov na Bodova, tá prihrávka bola veľmi dlhá. Betker, dvojmetrový obranca, má takisto veľmi dlhú hokejku. Dokázal túto prihrávku zmariť, ale sledujeme situáciu na opačnej strane. McNeely tam bojoval Mikušom, opäť Mikuš pri puku, ale tentokrát odzbrojený. Lankov spravil 3 góly, ale útočná chuť mu nechýba. Teraz narazený Korinom. Špirko len do Budova predložil, ale naďalej Ujbuda v útoku. Prezorman sa bude musieť teraz vrátiť. Oba tými potrebovali prestriedať. Rasta teraz snažil ešte dokorčulovať, ktorý sa odrazil od Pita. Smerom brankárovi Bernardovi. Ten však prikryl a vádzovať sa bude po jeho davici. Bruno Mraz proti mu na vádzovaní Josh Pitt. Mraz vyhral vádzovanie, Meliško nahodil. Bernard len tečoval lapačkou. Pokus o zakončenie zadovkou. Kelemen bol ten, ktorý sa tam obtočil okolo brány Bernarda. Pitt teraz odstavený od puku.
Veľmi dobre tam zapracoval Bruno Mraz, ten vyhral ten fínsky súboj aj po druhýkrát. Bruno Mraz, tak ako sme videli, ten gól, ktorý dosial, opäť obkorčuloval, teraz sa vrátil naspäť. A teraz nevieme, kde je puk, nevieme, kde je puk, až v tejto chvíli sa píska, je tam aj šarvátka, do ktorej sa zapojil Garrett Thompson a Blake Orbán. Opäť zvýhu tá pravica, bude sa vylúčovať. Pestná výmena medzi Thompsonom a Orbánom. Toto bola neprehľadná situácia. Z podobnej strelil svoj tretí gol v zápase Chris Lonkov. A teraz sa pozrite, čo sa dialo. Takto si Bruno Mraz pravil priestor, ale teraz nikto nevidel, kde ten puk je. Bernard bol natiahnutý pozdĺž celého bránkoviska. Ležal na bránkovej čiare. A zda tu bude vidno, kde ten puk skončil. Skončil pod jeho výstrojou. A takto si ho ešte dokázal petičko efektne priťuknúť. Tak teraz naozaj nechýbalo veľa, aby sa opäť vedenie zvrtlo na zvolenskú stranu. Ale v tejto chvíli pribudli po jednom hráčovi na každej strane aj na trestných laviciach Blake Orbán a Garrett Thompson. Hráči, ktorí si odpíkajú dvojminútové tresty po predchádzajúcej pestnej výmene, ktorú sme mali možnosť vidieť aj v zábere našich kamier. Opäť teda situácia, kedy máme na lade štyroch korčuliarov proti štyrom. Veľmi dobrá príležitosť a 100% Bernard. Willy Corin si to priamo nakorčuloval na brankára Ujbúdy, ale povestný teplomer sa mu nasadiť nepodarilo. 4 proti 4, formát vyhovujúci viac lepším korčuliarom. A je to situácia, ako sme už dnes videli a ťažili s nej práve hostia z Ujbúdy. Šofroň tedy sa ocitol úplne osamotený za braniacimi zvolenčanmi. Peť Korinová tvrdá rana, zblokovaná braniacimi protihráčmi. Mekoli. Mekoli. Opäť podobne. V tej golovej situácii hľadal popredu dokorčovaného Žombora Garáta. Teraz to zase opäť horí na opačnej strane Alan McPherson 100% príležitosti. Tak toto bola ozaj tutovka. Alan McPherson z očí v oči Bernardovi. Tu budeme vidieť, ako Brock Trotter milimetrovo pomedzi nohy braniaceho hráča našiel okejku Alana McPhersona. Ale ten nedokázal zakončiť. 6 minút a 56 sekúnd pred koncom. Stav vo zvolenie stále nezmenený. Mikuš opäť vyhral vazovanie. Petker. Petker sa zbavil McNeilyho. Petker si to namieril až do bránkoviska, ale hra bola prerušená, pretože Petker sa ocitol hlboko v bránkovisku a brána bola posunutá. Juraj Mikuš, král v hádzovaní. Sme ich videli mnoho, ktoré dokázal vyhrať. Tentokrát však uspel jeho náprotivok. Mráz, Mráz bojoval za bránou. Betker, Betker len posiela puk naspäť na Mráza. Bodo, Bodo ho nakrátku dokázal odbrojiť. Možgaj. Opäť kapitán. Ujbúdy. Hlavne najdrvivejšia formácia Ujbúdy aj s Chrisom Lonkovom, s Chrisom Bodom. Lonkov. McNeilly. McNeilly tvrdo narazený Loganom Stephensonom. McPherson, McPherson sa bez prípravy snažil ten puk ťuknúť na Willio Corina, teraz puk smerujúci do bránkoviska, nádherný gól! Tak toto bola nádherná akcia, krásny gól! Alan McPherson dorazil z tesnej blízkosti
puk do brány Ujbudy a opäť stráva vedenie na stranu Zvolena. Tu vidíme, ako Willy Korin obkorčuloval bránu a takto sa dostal k zakončeniu v súboji s Chrisom Longovom. Alan McPherson a ten dokázal zakončiť a dopraviť puk do opustenej brány. Bernard bol prekonaný, teraz to budeme vidieť aj z opakovaného záberu. Nedokázal ten puk vykopnúť pravým betónom. A Alan McPherson je hrdinom týchto minút. Zvolen vedie 7-6. Pomalú chvíľu uplynul tresty dvoch vylúčených hráčov. Tento chvíľ snak aj stalo, takže 5 proti 5, že hľadia aj Thompson a Orbán. 7-6, čiže 13 gólov už videli diváci tu v Zvolenskej hokejovej aréne, čo je naozaj neuveriteľné číslo. A dokonca prekonali aj výsledok, ktorý sa zrodil v úplnom kole v Nových Zámkoch, ktoré vyhrali nad Vyškovcom 10-2. Ale teraz sme už teda videli o jeden gól navyše. A ešte stále to nemusí byť všetko, pretože ešte viac ako 4,5 minúty nám ostáva do konca tretej tretiny. Stephenson. Stephenson na hodinu za Mantinov. Dobro. Súboj s McLean. Teraz puk nepríjemne odrazený. Bernard. Podržal vo svojej lapačke. Nebezpečné príležitosti, z ktorých mohol padnúť 7. gól, ale ten padol až po zakončení Elena McPhersona. Toto bola veľmi dobrá príležitosť Bruna Mráza. To bola tá skrumáž, kedy nikto nevedel, kde ten puk je. Nakoniec si ho takto Bernard prikopol petičkou. No a tu prišlo to nahodenie Willieho Korina do brankoviska. Bernard už nedokázal zareagovať pravým betónom. Vtrhol tam doslova medzi braniacich hráčov Alan McPherson a do odkrytej brány strelil 7. zvolenský gól v dnešnom stretnutí. Takto prekonal bezmocného Bernarda Alan McPherson. ...4:31 ostáva do konca a ja som sám zvedavý, či to bude gólová definitíva, alebo ešte nejaký ten gólik uvidíme. Ubuda určite ešte nezloží zbrane. Väčšinu hracieho času dnes viedla. Zvolen ho väčšie doťahoval a teraz sa snažia o ďalší dôležitý gól v bráne. Zvolená je však už Tomáš Tomek, ktorý vie v takýchto rozhodujúcich momentoch podržať svoj tým. Potrebali prestriedať, McPherson sa nikam neponáhľal. Thompson sa zapojil do hry hneď potom, ako prišiel na ľad z hráčskej lavice. Božka im však neštedril tvrdú ranu. Ale hra je opäť prerušená. Hrácovať sa bude po lavici Andreasa Bernarda. 3 minúty a 41 sekúnd. Stalo zvolenie 7-6. Tréneri Ujbudy už určite sa zamýšľajú, v ktorom momente odvolajú brankára. Gaj, Bodo. Teraz sa problémami dostávali hráči MHC z vlastného obraného pásma. Švárny len
ľahký nahodil. Lankov teraz prišiel pomôcť až za vlastnú bránu. Stephenson čakal, našiel Tybenského. Ale ten už nedokázal lepšie prihrať na Štrauka. Petker sa teraz postaral o Orbána, ktorý mohol ísť do prečíslenia. Tybenský takto nahodil na zadný mantinel. Je tam aj András Štrauch. András Štrauch stráca puk. Vodou posiaľ do stredného pásma. Ľubuda potrebuje vystriedať. Tybenský takisto len nahodil na zadný mantinel a odchádza striedať. Do formácie tam ostal už iba András Štrauch. McLean nahádzoval. Byt však nebol v dostatočnej blízkosti brány Tomáša Tomeka. Korčuliarský súboj na opačnej strane. Halama McNeely, ale odpískané zakázané uvoľnenie a hra sa nám vráti naspäť pred Tomekovú bránu. Josh Pitt a proti nemu Juraj Mikuš. Zase riskantná prehrávka na McAleeho. Ale dobre tam forčekuje Marko Halama, ktorý teraz získal ten puk. Ale Mikušová strela netrafila priestor. Dobrá, nie, Váce. McNeely sa veľmi pekne dostal do útočného pásma. Čiže nedokázal zakončiť. Ďalší puk smerujúci do brankoviska, ten bol taktiež zrazený Willy Corino. Minúta a 15 sekúnd do konca. Pit si teraz zabudol puk, ktorý sa tam vrátil Kelemen. Božgaj. McAlee sa musí mať na pozore. Stráži ho Bruno Mráz. Ľubuda už nemá veľa času. Posledná minúta ostáva do konca záverečnej tretiny. Stephenson narazený klempom. Stephenson dokázal udržať. On zbiera cenné sekundy. Brána Ujbud je už prázdna. Šiesti korčuliari v bielých dresoch. Šofroň. Buď alebo. Šofroň. On sa dostáva do útoku na Hladal. Krista Lonková. Teraz McNeely korčuloval za pukom, ktorý zdal sa dalo sa keby smeroval do brány, ale nakoniec tá dráha letu toho puku skončila mimo. Takže zakázané uvoľnenie vracia hru naspäť pred bránu Tomáša Tomeka. 28 sekúnd do konca. Vazuje sa z pohľadu MAC v útočnom pásme a tréner Gergej Majoroš si v tejto chvíli vyžiadal oddychový čas. Určite má čo povedať svojim zverencom. Rovnako ako Don Nachbaur. Pretože prípadný ďalší gól v zvolenskej sieti by znamenal predĺženie, ktoré si určite nikto na tejto hráčskej lavici neželá. Don Nachbaur teraz vysvetľuje rovnako ako Gergej Majoroš taktiku na záverečných 28 sekúnd. Šiesti najlepší korčuliari, ktorí Gergej Majoroš má vo svojom týme, prichádzajú na vádzovanie. Je tam Streč, je tam Lenkov, McAlee, Klempa a aj Šofroň. Ďalej, McNeely. Veľmi dobrá prihrávka na Šofroňa, ktorý ten puk tečoval a skončil nad zvolenskou bránou.
Slovančania zašlapli pri mantinely, zbierajú cenné sekundy. Posledných 10 ostáva do konca tretej tretiny a samostatný nájazd. A Bruno Mráz definitívne svojím gólom teraz spečatil víťazstvo zvolené v dnešnom stretnutí. 4 sekundy pred koncom strieľa Bruno Mráz svoj druhý a celkovo 8. zvolenský gól v dnešnom zápase. Takže takisto aj Bruno Mráz, hviezda na strane zvolenského tímu, takto podahky dopravil puk do odkrytej brány a vo Zvolene sme teda videli aj celkovo 14. gól, čo znie až neuveriteľne. Je to priam exibičný výsledok, ale Zvolenčania sa v tejto chvíli už tešia definitívne zo svojho víťazstva. 4 sekundy už na tom nič nezmenia. Zvolen víťazí nad Ujbudou 8-6 a v tejto chvíli je to definitívne spečatené aj záverečnou sirénou. Takže neuveriteľné gólové hody, ako vidíte v našej grafike, 8-6 je záverečné skóre stretnutia, v ktorom HKM Zvolen hostil MAC Ujbudu Budapešť. Neuveriteľný výsledok, ale diváci si to dnes naozaj mohli užiť. Zápas plný napätia, dramatických situácií, skore sa prelievalo zo strany na stranu. No a tu vidíme všetkých strelcov, ktorí sa dnes pod toto skore pripísali. Na strane Ujbudy to bol Chris Lenkov, ktorý strelil hat-trick a k nemu sa pridali Ištván Šofroň, Josh Pitt a takisto CJ Stretch. Na strane domácich to bol Jozef Tybenský, Willy Korin, Juraj Mikuš, Mike Parks, Ben Betken, Ellen McPherson a dvakrát Bruno Mráz. Takže to sú všetci strelci, ktorí sa zapísali v listine skóre v dnešnom stretnutí. A pozrime si teraz góly, ktoré sme videli v záverečnej tretej tretine. Takto ukážkovo to trafil Bruno Mráz. Nakorčuloval si až spoza brány Ujbudy a z hranice kruhu prekvapil nič nevidiaceho Tomáša Halása v bráne. To neskôr vystriedal Andreas Bernard. Tu vidíme ešte ďalšie zakončenie Bena Betkera, ktoré definitívne Halása vyhnalo z brány Ujbudy. Ale takisto strieľali sa goly aj na opačnej strane. Takto sa dokázal presadiť Josh Pitt po akomsi centrovanom nahodení puku. Tu vidíme fantastickú palicovú techniku, ktorú sa prezentoval CJ Stretch. To výborne našiel Josh Pitt. Takto dokázal obísť Juraja Holeho a dokázal zakončiť. Tu vidíme ďalší gol, ktorý už padol do siete, keď tam stal Andreas Bernard. Perfektne našiel zadovkou Willy Korin Elena McPhersona a ten obišiel Bernarda a zakončil do úplne odkrytej brány. No a tu vidíme, ako Bruno Mráz definitívne spečatil skóre dnešného stretnutia a pridal aj svoj druhý gól v tomto zápase. Po tretinách 2-2, 2-2 a 4-2 sa s vami zo Zvolena lúčim a teším sa na stretnutie pri niektorom z ďalších prenosov Team Sport Ligy tu vo Zvolene alebo na inom zimnom štadióne. Majte sa pekne a dovidenia.